Naším hosťom je volejbalista VKP Bratislava Petr Fiala. Dobrý večer, vítajte u nás. No, pred týždňom ste oslávili 44. narodeniny, ale stále pritom hráte. Rodák z Brna, 202 cm, takto to nevidno, ale je to naozaj tak. Ale ja musím, Peter, dodať, že máte aj striebornú medailu, pokiaľ ide o hráčov, teda športových hier, pretože najstarší je brankár Prešova, hádzanár Dušan Bakša, má 46 rokov, Fiala teda 44. Bronzový stupienok má Roman Stantien, hokejista zo Žiliny. Ďalej tu máme ešte 4. z Levičana, teraz už Dragana Ristanoviča, Srba, basketbalistu, no a z futbalistov je najstarší Jiří Novotný z Ružomberka, 37 rokov. Takže poďme k tomu, ako ste sa vlastne do Bratislavy dostali a tu ste vlastne zapustili korene na vojenčinu. V 83. roku ste vlastne prišli do Červenej hviezdy. V 83. som došiel do Červenej hviezdy na vojenčinu a tam som Pavčošenk učil volejbal. Takisto z Brna, ktorý už je v Bratislave odtedy? Do 17 rokov som hrával futbal a v 17... V nejakom poste? Ja som hral obráncu stopera, takže potom mne dostali k volejbalu v Brne a za 2 roky som sa to celkom naučil, nedostali na vojnu do Červenej hviezdy a vydržal som pri tom volejbale až doteraz. No. Šenk, on tam vlastne už trénoval vtedy, v tom 83. Áno, Šenk tam trénoval, keď on už měl s nima 2 poháry, myslím, že majster. Aj pohár víťazov, pohár aj PEM mali, hej. Oni vyhrali tam poháry, tam bola tá slavná éra Červenej hviezdy, čo tam bol Novotný a títo všetci hráči. Hej, Halanda, Cifra, Kroča, presne tak. Hej. Dobre, no aká to bola partia? Asi celkom priateľná, pretože vy ste sa poznali zrejme aj z ligových súťaží. No áno, my sme sa to bolo všetko, tú ligu sme hrali spolu, ale potom som sa dostal do reprezentácie, takže tam všetko to bolo za éry Československa, takže tam väčšina hráčov bola z Čech, nynejších, my sme tam boli akorát ja a Charťanský v tej reprezentácii a tam sa väčšinou dostávali tí Češi, no bolo to tak dané. Jasné. No teraz sa hrá play-off, dostaneme sa k tomu, ale 93-94 získal VKP titul. Tam bol tréner Husár, bol tam Richard Nemec, Kardoš, Roštár, ktorý ešte teraz hrá s nami, 37-ročný Kravárik. Takže čo to bolo za partiu v tom 93. 93-94 to ja som sa vrátil po zranení, čo som hrával v Taliansku v A2. Tam hrával aj Pišta Charťanský, to sme hrávali proti sebe. A po zranení rok, čo som stál, pak som trénoval žiakov VKP a som sa dostal znovu, som myslel, že už volejbal hrať nebudú po operácii chrbtice, ale nejak sa to vylepšilo a hrali sme tam. Dobrá partia sa zišla, všetci, čo boli potom reprezentanti, takže ten titul tam bolo povinnosť vyhrať asi v tom 93. 94. Dobre, no vy ste hrávali aj v Rakúsku, samozrejme na Slovensku, v mnohých kluboch v Detve, v Raviome, v Interi, vo Zvolenie, STU, Malacky tam ako hrajúci tréner, takže tam máte toho dosť. Ako v Malackách pôsobím ešte aj doteraz, ja som vo VKP na hosťovaní, takže dúfam, že v Malackách budem pôsobiť aj ďalej, neviem, no, už asi nikam inám nepôjdem. Takže uvidíme. Dobre. Ja som sa chcel spýtať, vy ste v lige, to je taká rarita, určite takých veľa nie je, možno nikto nie, určite na Slovensku, že vy ste vlastne hrávali v ligových manšaftoch so synmi vašich bývalých spoluhráčov. V Raviome to bol Pipa, v Interi Halanda, vo VKP teraz je tam Kiš s Nosekom, bývalý nahrávať, že kto bol lepší? Tí starší, teda otcovia, seniori alebo juniori? To je ťažká otázka. To je veľmi ťažká otázka, ale akože tak tí hráči boli veľmi šikovní, tá stará partia, akože tam sa hral dosť iný volejbal. Teraz sa to hrá o hodne rýchlejšie, my sme hrávali zase volejbal kombinačný a teďka to je o rýchlosti a o veľkej fyzickej sile, ako my sme neboli tak asi fyzicky pripravení. Po takmer 14 rokoch ste sa teda vrátili do VKP. Chýbali tam blokári, niektorí odišli do zahraničia, takže takto asi to bolo. Do zahraničia odišli 2 blokári a neviem, asi
chýbali tam nejakí blokári, tak Malackí sú najbližšie. Tak neoslovili. Ja si by im nešiel pomôcť, ale myslím, že to bolo také, aby chcel vychovávať tých mladších a tak sa to nejak vyvrbilo, že aj hrávam, takže no. Lebo vás už predtým tam lákali, ale skôr trénovať tie mládežnícke týmy. No, už nie, Ivan volá asi 5 rokov. Husár volá, aby šiel trénovať 5 rokov do VKP, ale ja stále ešte som měl chuť hrávať za tie Malacky a takto, takže ešte s tým trénovaním bych chcel počkať. Ešte bych si chcel možná počkať na svojho syna, ktorý má 16 rokov. 16 rokov hrá za kadetov vo VKP, koľko meria teraz? On má nejakých 1,95 m. Takže ešte ho prevyšujete. No a ako by ste ho charakterizovali ako hráča? Jo, no to on to ešte moc nenahrával. Teďka hrával na smeči, teď raz ho dáva i na blok, aby si skúsil asi všetko. Teďka v tomto veku to je jedno, kde ten hráč bude hrať, jenom aby si všetko vyskúšal. No a mohol by sa viacej snažiť asi, no on je taký. Nie je taký snaživý, jak ja asi. Hej, no tak ani nie každý to dotiahne do 44 a ešte nevie, kedy skončí vlastne. A neláka vás to, že by ste počkali na ňo prípadne, až príde do seniorov, že by ste si to aj v jednom týme skúsili? No bolo by to pekné, no ale tak neviem, jestli by ho VKP niekam pustilo, kde budem hrať ja, pretože za VKP už spolu asi sa nestretneme, takže jedine, že by šiel na hostovanie niekde, kde budem ja hrať, hej, takže tak asi. Dobre, no a tu si práve pozrieme, tam vidíte Petra Fialu, ako sa teší po bloku a uvidíme ho aj na konci, pretože toto je vlastne ten rozhodujúci zápas s Púchovom. Na sérii ste teda vyhrali 3-2, postúpili do semifinále. No a to bol vlastne ten a teraz vlastne bude ten váš Smeč, Joščák tam podával, že a teraz oni po horšom takom príjme ste to na sieti zakončili rovno bez nejakého párania, takže vlastne ste rozhodli aj o tom tou záverečnou loptou, že ste sa dostali do semifinále, tam budete hrať s Humeným, že? Takže ako vidíte tie šance s Humeným? No tak ja si myslím, že Humené nás nechtělo v semifinále, ako my sme nechtěli Humené, pretože sme prehrali posledný zápas doma s Novým Mestom 3-2, čo nás odsunulo až na 4. miesto a hrali sme s Púchovom. Že budeme hrať s ním a 3-2 sme taky nepočítali na zápasy, sme mysleli, že to uhráme na 3-0, ale tak... Začali ste dobre. Púchov hral dobre, vedli sme 2-0, oni vyrovnali na 2-2, našťastie sme to nejak doma uhrali, takže spokojnosť, no a s tým Humeným tam sú, myslím, že 50 na 50 šance. Druhá dvojica je Prešov, Nové Mesto, ako to tam vidíte? No, tam by mělo Nové Mesto asi zvíťaziť, keď sa im vráti do zostavy, tam měli niekoho zraneného, takže oni by ste asi toto, ale je to vyrovnaná dvojice, tam taky rozhodne. Neviem, kto ani začíná doma, takže neviem, tam domáce prostredie bude rozhodovať hodne. Určite súťaž je vyrovnaná, najmä medzi týmito štyrmi, naozaj to sú také týmy, ktoré tak trošičku prečia tie ostatné. Keby ste mali porovnať kvalitu tej ligovej súťaže kedysi, alebo teda dajme tomu vtedy, keď ste prišli na tú Vojenčinu, alebo neskôr, keď ste získali titul s tou súčasnou, ako by to dopadlo? No, tak to zase sa to nedá v žádnom športe srovnávať, ako tá doba letí a hrá sa úplne ináč, ako hovorím, že tá hra je teďka rýchlejšia do kolíkov, my sme hrávali viacej kombinačne, myslím si, že sme menej kazili, neměli sme také, tam my sme nemuseli dávať také rany, jak dávajú tady ti hráči, aby to padlo, hej, bolo to úplne na inej báze a nehrali sme to tiebreakovým spôsobom, hrali sme to na straty, takže sme ten zápas hrali aj 2,5 hodiny, takže tam rozhodovalo. Tady rozhoduje každá lopta, tam sme mohli urobiť aj chybu nebo niečo a hralo sa ďalej. Dalo sa vyhrať aj z zostavu 13-1, 15-13 sa dalo vyhrať a hralo sa do 15 vtedy, takže. Dobre, no a teraz posledná otázočka, máme ešte chvíľočku čas, taká vaša prognóza na toho majstra VKP, 9-násobným majstrom, ak sa nemýlim, takže asi to budete chcieť zaokrúhliť. No tak bolo by to pekné, no keď už som tam, tak ale hovorím, že s tým Humeným to bude ťažké. Humené neprehralo ešte ani zápas v tejto nastavbovej časti, ani v play-off, takže majú asi formu, no ale ako my im to určite znepríjemníme. Určite diváci sa budú mať na čo tešiť, budú to určite vyrovnané zápasy. Ďakujem pekne, našim hosťom bol Petro Fiala, najstarší hráč našej volejbalovej mužskej extralíge.